Pred začatím prác na fasáde treba skontrolovať rovinnosť podkladu. Pri starších budovách treba posúdiť nosnosť, súdržnosť, prípadne vlhkosť podkladu. Zakladací soklový profil sa prichytí pomocou hmoždiniek a v miestach nerovností vypodloží distančnými podložkami. Ďalší krok je lepenie ukončovacích profilov okolo okien a dverí. Lepiacu maltu zarobíme tak, že práškovú zmes nasypeme do vedra s predpísaným množstvom čistej vody a miešame asi 3-4 minúty, pokiaľ nám nevznikne homogénna hmota. Zmes po 5 minútach opäť premiešame. Lepiaca malta sa nanáša po okraji a do stredu izolačných dosiek. Naniesie sa približne 5 cm široký pás lepiacej malty po obvode a 3 veľké body do stredu izolačnej platne. Lepenie izolačných dosiek sa robí na väzbu z dola smerom nahor. Posunutie o polovicu dĺžky platne. V rohoch okien a dverí lepíme izolačné platne vyrezané do tvaru L. V nároží sa izolačné dosky ukladajú striedavo lícované z jednej a druhej strany. Približne 5% spád izolačnej dosky v mieste parapetu a zvislosť ostení upravíme pomocou hoblíka na polystyrén. Medzery do 2 cm vyplníme montážnou penou. Po dokončení lepenia izolačných dosiek urobíme minimálne 24-hodinovú technologickú prestávku. Na prichytenie izolačných dosiek sa použije predpísaný počet kotiev. Pred začiatkom realizácie výstužnej vrstvy prebrúsime pomocou hoblíka prípadné nerovnosti v stykoch izolačných dosiek. Pred celoplošným armovaním sa musia vystúžiť všetky detaily, ako sú nárožia, okapové hrany, okenné a dverové ostenia vrátane diagonálnej výstuže. Pri celoplošnom armovaní sa lepiaca malta naniesie pomocou 10 mm hladítka. Do nej sa vtlačí a zahladí textilná armovacia sieťka. Sieťka sa ukladá s 10 cm presahom. Pred lepením izolačných dosiek v soklovej oblasti je nutné nalepiť tesniacu pásku. Penetračný náter sa nanáša celoplošne pomocou valčeka. Po 24 hodinách môžeme začať s realizáciou poslednej vrstvy. Najprv materiál vo vedre rozmiešame a následne nanášame na podklad pomocou nerezového hladítka v hrúbke zrna. Hneď po nanesení vytvárame pomocou plastového hladítka konečnú povrchovú štruktúru omietky.